jednotku a devinku. Devinku a trojku. Máš tam dve devinky, pozri sa. A škôlke aj maluješ? A čo najradšej maluješ? Ovocie, zelenina. Či loptu? Či bábiku? Či čo pani učiteľka dá? Ako sa volá tvoja pani učiteľka? Monika Ľubka, ktorá je staršia. Nevieš? A ktorá je vyššia? Ľubka alebo Monika? A kto je vyšší? Ocko alebo mamička? Ocino, jasne. A kto je starší? Ty alebo tvoja sestra? Kto má viac rokov? Ty alebo tvoja sestra? Jasne, že Karika je štvrtáčka. Alebo pizzucu. Nie. Ona práve, že je dobre, keď pizza. Aké farby je číslo 3? A čo býva zelené? Tráva. A žlté čo býva? Slnko, áno, správne. A ja ti ešte ukážem niečo. Toto ti ukážem. Vieš, čo je to? Nie nohy. Nie sú to nohy? Nie. A ktorá ručička je práva? Ľavá? Výborne. A povedz mi, aké čísielka máme na ľavej ručičke. Prečítaj Ečko. Je tam ešte? Áno, super. No, ty si šikovná, si sa rozbehla. Dobre. A ja teraz zoberiem si, toto je písmenko M. Kto má viac písmeniek? Ty alebo ja? A počítaj, koľko ich máš. Neboj sa, počítaj. Hovor. 1, 7. A ja mám koľko? A kto má viac? Jasne, že máš viac. A ešte mi povedz, keď ja budem mať 2 eurá, a ty budeš mať 4 eurá. Kto bude mať viac? Jasne, že to lepšia si ty. Vieš čo? Tuto mi pohľadaj obdĺžnik a trojuholník. Tuto mi pohľadaj obdĺžnik a trojuholník. Tak, to je trojuholník a ešte obdĺžnik. Poznáš obdĺžnik? Neboj sa, to je obdĺžnik. A spravi z toho dom. A už si spravila. A spravi z tohoto snehuliaka. Z čoho sa robí snehuliak? Nebojka, urob mi krásneho snehuliaka. Výborne. Krása. Snehuliak je aké farby? A prečo je biely? Do snehu, lebo sneh je biely. Býva niekedy sneh aj modrý? Nebýva. Výborne. A ešte sa ťa opýtam niečo. Poznáš tohto vtáčika? Nepoznáš. Poznáš toto zvieratko? Čo je to? Ježko. A môžeš pohľadkať ježka? Prečo nie? Lebo ma popícha, výborne. Toto vieš, čo je? Motýl. A vidíš lietať motýla v zime? A kedy lieta motýl? V lete. A kde lieta motýl? V izbe? Niekedy áno, ale kde najviac lietajú motýliky? Super, výborne, paráda. Gratulujem. Oni majú, že teda, že či nie odkladať.